prvácka trieda. Ja ako učiteľka viem, že budem mať od septembra prvákov, tak určite to má vo mne prakticky už počas celých letných prázdnin nejakú emóciu. Ale zamýšľam sa nad tým, akú emóciu so sebou nesie to dieťa, prvák, prváčka. Očakávania sú veľké zo strany rodičov, starých rodičov, zo strany vedenia školy, ale očakávania mám aj ja, učiteľ. Ja vás prenesiem dnes prváckou matematikou podľa nového kurikula, ale prizvala som si 3 pomocníkov, ktorí v tomto pracovnom zošite majú svoje nezastupiteľné miesto. Je to žltý Šišo, Mišo, modrý a červený Zlíšo. Mišo je to príšerka, ktorá je veľmi spokojná sama so sebou, pretože vie všetko vypočítať, jej počtárske schopnosti sú veľmi fajn a vyberá si ju dieťa, ktoré je so sebou v rámci matematiky spokojné. Potom je tu Mišo. Mišo je taký, že ani ryba, ani rák, že ešte teda potrebujem sa v niečom zlepšiť. No a Zlíšo už svojím zjavom aj farbou, myslím si, že každému našepkáva, že teda je dosť nazlostený a nahnevaný, ale v podstate sám na seba, pretože vie, že jeho počtárske schopnosti nie sú tam, kde chce, aby boli. A preto sa potrebuje neustále zlepšovať. Nové kurikulum. Pani učiteľky, učitelia, ktorí ste tu takí, ktorí ste už v postupnom zavádzaní nového kurikula? Dobre, ďakujem pekne, zo pár rúk je hore. Ja ju tiež dvíham, pretože pracujem na Evangelickej základnej škole v Prešove a naša škola je už teda tiež druhý rok v postupnom zavádzaní nového kurikula. Veľa sa o tom kurikule rozpráva, veľa sa o ňom dozvieme a teda niečo vám poodkryjem tak trochu aj ja. Vo vzdelávacej oblasti matematika a informatika podľa nového kurikula, teda podľa štátneho vzdelávacieho programu z roku 2023, máme v rámci tejto vzdelávacej oblasti obsahový štandard členený na 3 hlavné komponenty. Čísla a operácie s číslami, závislosti, vzťahy a práca s údajmi, no a geometria. Tieto všetky 3 komponenty sú spoločné pre všetky cykly. A čo je úžasné v týchto pracovných zošitoch, že tieto 3 komponenty sú krásne popredkávané v týchto učebných materiáloch, ktoré pre nás Liberatera pripravilo. 4 alebo 3 pracovné zošity. Skúsim to rozlúsknuť. 3 pracovné zošity je matematika 1A, 1B a 1C. Každý tento pracovný zošit má nádhernú grafiku, obsahuje parádnych 64 strán, ale predchádza mu pracovný zošit pod názvom Začíname s matematikou a ja vám postupne dnes vysvetlím všetky 3. Poodkryjem tak trochu aj pokrievku do svojej triedy, poukážem vám, ako ja učím matematiku a ako učím matematiku z pracovného zošita, momentálne z pracovného zošita 1A. Ale začneme tým prvým a to je pracovný zošit Začíname s matematikou. My sme si vo vydavateľstve povedali, že bolo by úplne skvelé mať jeden pracovný zošit, ktorý bude ukrývať všetky predmety. Na čo je to dobré? Je to dobré na začiatok školského roka, na tých prvých pár septembrových dní, prvé možno 1, možno 2 septembrové týždne. Ja som mala tento školský rok možnosť vyskúšať si prakticky overiť tento pracovný zošit priamo so žiakmi v triede. A nie len ako učiteľ, ale aj ako autor tohto pracovného zošita. A čo všetko som vyzistila? Vyzistila som, že v zošite je počítanie, porovnávanie, logické myslenie, ak teda berieme do úvahy nejaké úlohy. Tento pracovný zošit v sebe zahŕňa básničky. Autorom týchto básní je Peter Bero. Nespomínam to len tak náhodou, lebo my sa dnes 1 alebo možno 2 aj spoločne naučíme. Súčasťou pracovného zošita sú piesne, respektíve metodická príručka odporúča pani učiteľkám, aby s deťmi spievali a tancovali na rôzne ľudové piesne. Súčasťou pracovného zošita sú nálepky. Nálepky to je niečo, čo je pre deti v dnešnej dobe veľmi motivujúce. Deti to majú veľmi radi a veľmi radi s tými nálepkami pracujú. No a pochopiteľne nejaké kreslenie, strihanie, naliepanie obrázkov a hra Ja mám, kto má. Nespomenula som, čo je na fotografii, a to je aktívna matematika. Metodická príručka k tomuto pracovnému zošitu je veľmi citlivo prepracovaná s dôrazom aj na využívanie aktívnej matematiky a mne sa to podarilo v tej prváckej triede už prvé dni, prvý týždeň pracovať aj s aktívnou matematikou. Prečo teda jeden zošit a všetky predmety?
tí moji žiaci v septembri si nemuseli tie prvé dni na lavicu chystať, že a teraz potrebuješ šlabikár, teraz potrebuješ písanie, alebo malý zošit, alebo cvičný zošit, alebo ja neviem čo, pretože my si ani neuvedomujeme, čo všetko musí tá prvácka učiteľka odznova, vlastne od úplného základu so žiakmi zaviesť, vyvodiť. My prvostupňári používame taký pekný termín, že vyvodiť niečo. Tak ja som teda preskočila to vyvodzovanie, čo sa týka, že potrebuješ to alebo to, pretože deti mali na lavici stále pracovný zošit. Začíname s matematikou, ale tento pracovný zošit je popredkávaný tak, aby rozvíjali deti všetky vzdelávacie oblasti, teda nie len oblasť matematika a informatika. No a začala by som hrou Ja mám, kto má, pretože ráno v škole máme ranný kruh a ja pozývam tých, ktorým som rozdala kartičku, aby prišli dopredu. Nebojte sa. Je to aktivita Ja mám, kto má. V triede mám, keď mám 18 žiakov, tak tých kartičiek mám 36, pretože deti sa hrať chcú. Veľmi radi. A ja som pripravila špeciálne pre túto konferenciu takú mini verziu, kde je ich iba 8. Začína ten, kto má, že ja mám začiatok a postupne pokračujeme ďalej. Poznáte túto hru niektorí? No super, tak to je ešte lepšie. Dobre, tak sa poďme zahrať. Ale čo s mikrofónom? Dobre. Ja mám žiarovku, kto má jablko. Ja mám jablko, kto má strom. Ja mám strom, kto má trojuholník. Ja mám trojuholník, kto má loptu. Ja mám loptu, kto má pampušik. Ja mám pampušika, kto mám štvorec. Ja mám štvorec, kto má zmrzlinu. Ja mám zmrzlinu a to je koniec. Perfektné, ďakujem. Kartičky si môžete nechať na pamiatku. Ďakujem krásne. A ja vysvetlím, že tento spomínaný pampúšik nie je nikto iný ako krásne šišidielko. A toto šišidielko, ktoré vidíte aj na obrázku, v pracovnom zošite dostanete aj videonávod, ako si ho viete vyrobiť. No a prečo teda šišidielko a prečo básničky? Tak my v prváckej triede si delíme to obdobie a nielen teda delíme si ho v šlabikári, že na prípravné obdobie, šlabikárové obdobie a čítankové obdobie, ale ja to veľmi rada používam aj pri vyučovaní matematiky. A to prečo? Pretože v tomto pracovnom zošite som našla nádherné básne, ktoré využívam v prípravnom období, a to tak, že jeden týždeň si naučím svojich žiakov jednu básničku ako rozcvičku rúk pred písaním. Nuž, počúvajte. Uhorka sa pýta dyne, kam sa v zime uchýlime? Ale neboj, ak sa leto podarí, budeme mať domček v pohári. Ako sa dostane jablčko z jablone? Počkám až do dlane, pekne mi pristane. Bundá, čiapka, snehule, kde ste boli v lete? Na severnom póle, na výlete. A asi taká najobľúbenejšia u mojich žiakov. A prečo? Lebo asi sa im páči ten pohyb dažďovky. Chodí si vám kade tade, po dvore i po záhrade. Kvapky dažďa privíta, aj dážďovka Evita. Ďakujem krásne. Ale tento potlesk patrí autorovi básničiek, pánovi Berovi. No a poďme sa túto jednu naučiť, tú poslednú. Ak ste tu takí, že by ste aj uvítali, že sa môžete postaviť, tak sa môžete postaviť. Ja sa veľmi teším. Ja poviem teda jeden riadok a vy ho po mne zopakujete. No krásne. Teším sa veľmi. Chodí si vám kade tade, zopakujeme, chodí si vám kade tade, po dvore i po záhrade, po dvore i po záhrade, kvapky dažďa privíta, aj dážďovka Evita. No boli ste skvelí, ďakujem. A presunieme sa teda ďalej. Tak toto teda vyzerá v reálnej prváckej triede. A samozrejme asi tou najobľúbenejšou činnosťou je práve nalepovanie tých nálepiek. Dostávame sa k pracovnému zošitu 1A. Čo sa teda v ňom ukrýva? Vo vnútri nájdeme témy ako je orientácia v priestore,
čiary, tvary, čísla od 0 až do 7 v postupnom poradí 1, 2, 3, 4, 5, 0, 6. Ja som napríklad včera začínala s učivom číslica 6. Porovnávanie, usporadúvanie, ščítanie, odčítanie, slovné úlohy. Pracovný zošit 1b a 1c. Pochopiteľne už teda pokračuje ďalej v učive. Sú tu čísla od 1 do 19, ščítanie, odčítanie bez prechodu cez základ, porovnávanie stavby z kociek, telesa. Pracovný zošit 1c, čísla do 20, párne a nepárne čísla, slovné úlohy, ščítanie, odčítanie bez prechodu cez desiatku, ale už aj s prechodom, odčítanie dvojciferných čísel, meranie. Toto sú všetky témy, ktoré vás a vašich žiakov v týchto pracovných zošitoch počas školského roka prevedú. Čo mne, pani učiteľke, pracovné zošity z tohto vydavateľstva ponúkajú? Asi na takom prvom mieste je to 4D metodika. V čom je úžasná a v čom je pre mňa nápomocná? Môžem si zobraziť pracovný zošit v škole, ale aj doma. Svojím prístupovým kódom si to domov prenesiem. Niekedy to potrebujem naozaj, keď sa potrebujem pripraviť, zadať kolegyni EduPage, tému hodiny, ktorú má pracovať, ak ja nie som prítomná v škole. Ale tento pracovný zošit môžem zobraziť aj v triede na interaktívnu tabuľu, môžem ho zväčšiť a pracovať s ním. Môžem zobraziť riešenia. A to asi nepotrebuje komentár, ak ich potrebujem zobraziť. Môžem zobraziť metodické komentáre. A ja som človek, ktorý metodické komentáre využíva veľmi rád. V akejkoľvek učebnici, pretože chcem navnímať, čo tým autor myslel, čo je za jeho myšlienkou. Pri metodických komentároch, pri týchto učebniciach sa mi veľmi páči to, že autori vysvetľujú, čo je za tým. My tam nájdeme, prečo používa prvák, alebo prečo oni vo svojich pracovných zošitoch používajú panáčika. Prečo je tam číselná os? Je tam prepojenie, čo je za tým a je tam postupno, že v prvom ročníku áno, je to ščítanie, odčítanie v obore do 20, ale čo sa udeje ďalej, keď z toho prváka bude druhostupňar. A toto mne dáva obrovskú váhu tej odbornosti tej učebnice. A v neposlednom rade má možnosť prekliknúť sa na ďalšie interaktívne zdroje Wikiedu. A ak teda máte dobré technické vybavenie v škole, tak tie možnosti sú úplne že parádne a sú tak široké, že vy si viac menej viete krásne vyskladať hodinu. Pri vyučovaní v reforme v blokoch, kedy vieme, že tých 90 minút u tých detí je že celkom dosť, aby sme si tie bloky vyskladali nejakou hrou, nejakým pohybom, nejakou živou aktivitou, tak a práve na toto môžeme využívať tieto interaktívne zdroje. Súčasťou mojej prezentácie sú fotografie, ktoré som si uskutočnila sama vo svojej triede, takže to bude taký doplnok. Grafika, ktorá pomáha učiť. Všetci vieme, že v dnešnej škole máme dosť veľký počet alebo narastajúci počet detí so špeciálnymi potrebami. Detí s podpornými opatreniami a my ich tam v tej triede máme. Nech je za tým akákoľvek administratíva a čokoľvek je za tým ukryté, my tam toho žiaka máme stále. On tam je so svojimi ťažkosťami, ktoré potrebuje zvládať. Tento pracovný zošit je vytvorený tak, aby nám deti príliš nerozptýľoval. Má použitú peknú grafiku na sivom podklade. Je tam logický vizuálny tok úloh. Tie úlohy istým spôsobom gradujú a predpokladám, že to asi aj bol aj autorský zámer. Sú tam nádherné ilustrácie, ktoré podporujú tú koncentráciu a pochopenie. Prečo hovorím o žiakoch so špeciálnymi potrebami? Pretože nepotrebujú mať prehnané množstvo podnetov, ale naopak potrebujú také upokojenie, mať taký pocit bezpečia a to je, myslím si, že veľmi kľúčové. V neposlednom rade je tu použité bezpätkové písmo, a ktorý sa tak trošku orientujete v tejto problematike. Bezpätkové písmo je odporúčané práve pre žiakov so špeciálnymi potrebami. Spomínaný panáčik a spomínaná číselná os. Mne sa páči, že sú tu diferencované úlohy. Na jednej strane sú žiaci so špeciálnymi potrebami, ktoré potrebujú našu pomoc. Taký protipol sú žiaci, ktorí sú šikovní počtári, ktorí majú parádne logické myslenie, kritické myslenie, ktorým potrebujeme
zadávať možno náročnejšie úlohy a práve toto je na týchto učebniciach pre mňa také výnimočné. Určite mi dáte za pravdu, že nemusíme každého žiaka priam nútiť, že každý musí vypočítať všetko. Nemusí, pretože v tých učebniciach dokážeme nájsť a diferencovať tie úlohy tak, aby si každý žiak prišiel na svoje, aby každý žiak mal taký pocit uspokojenia. Učebnice nám dávajú pevné základy pre ďalšie učivo matematiky. To je už to, čo som spomínala pri metodike, ale trochu sa k tomu vrátim. O odbornosti týchto učebníc tu nebudem rozprávať, lebo sú naozaj vysoko kvalitné. Krokovanie poznania. Ak ste boli na predchádzajúcich jesenných školách, tak určite ste zachytili takúto prednášku, že pojil, ide s. A čo je teda týmto princípom? Pri krokovaní poznania je na začiatku dôležitá predmetná úroveň, teda činnosti, ktoré spomínal vo svojej prvej prednáške pán Čapek. Ja som učiteľ, ktorý veľmi rád využíva mnohé pomôcky. Gombíky, žetóny, fázulky, rôzne kartičky. A potom som objavila aktívnu matematiku. Zistila som, že to je asi moja najobľúbenejšia pomôcka, ktorú veľmi často vyťahnem zo skrine a ktorú veľmi často tým svojim žiakom dám. Po predmetnej úrovni, kedy si žiaci niečo uchopia, ohmatajú, vložia, sami skonštruujú, sami zrealizujú, koniec koncov aj vy ste tu dnes rysovali a mali ste možnosť si tú pomôcku uchopiť. V podstate bez kružidla asi rysovať kružnicu nedokážeme. Tak prichádza obrazová úroveň, kedy si žiaci teda niečo zakreslia. Postupujeme do jazykovej úrovne a neskôr do symbolickej, kedy podporujeme ten prirodzený kognitívny vývin dieťaťa. Byť na jesennej škole a nespomenúť riadené aktívne učenie, tak to by asi nesedelo. Áno, tieto učebnice sú veľmi pekne vytvorené aj v rámci zásad riadeného aktívneho učenia. Deti objavujú poznatky postupným procesom, pracujú samostatne, ale pracujú aj v skupinách, v dvojiciach a práve v metodickej príručke nás autori vyzývajú, aby sme deti nechali pracovať vo dvojiciach alebo v skupinách a boli tými pozorovateľmi, tými lenivými učiteľmi, ktorí sa prizerajú a ešte nevstúpia do toho a neporadia im, ako majú postupovať, ale necháme, aby skupinky navzájom spolu diskutovali. Ja rozumiem veku primerane, asi v tej prváckej triede s tým musím začať veľmi pomaly a veľmi opatrne a preto už spomínané to krokovanie toho poznania. A cieľom je, aby to neboli iba nejaké slepé postupy, ale hlboké porozumenie. A čo si ja pod tým predstavujem, a verím, že mi dáte za pravdu, matematika, a najmä teda na prvom stupni, a možno výraznejšie v tej prváckej triede, nemá byť určite o tom, že si deti otvoria pracovný zošit a vyplnia, čo je tam pre nich prichystané, ale naopak, že je to nejaká aktivita, nejaká hra, činnosti, že si deti niečo vyskúšajú, ohmatajú a až potom dokážu v istých momentoch a v istom období už aj pracovať samostatne. A práve tieto nové matematiky sú vytvorené s cieľom tak, aby deti dokázali pracovať samostatne. A to som sa dočítala na Instagrame vydavateľstva Liberatera a dočítala som sa aj to, že aké je veľmi dôležité vybrať tú správnu učebnicu pre mojich prvákov, pretože ten moment toho prvého ročníka, tak vieme, že ten sa už nezopakuje a pre život toho malého dieťaťa je veľmi dôležitý. No a prichádzame do prvej A, do Prešova, kedy na matematike máme teda nejaké stavby z kociek a využívame aj skupinovú prácu vo dvojiciach. Musím sa priznať, že toto bola úplne prvá aj skupinová práca, aj úplne prvá práca s kockami. Úplne prvý moment aktívnej matematiky. Ak deti dostanú aktívnu matematiku, tak ak ju teda poznáte, tak aktívna matematika v sebe obsahuje zelenú hraciu dosku, v ktorej sú také zárezy. Zárezov je 50, kdežto tých kartičiek na zapichovanie je 187, ale deti by neodišli od tej pomocky bez toho, aby do každého zárezu teda nedali jednu kartičku. Takže toto je ten zachytený moment. A na tej prvej fotografii je asi taký 3., 4. vyučovací deň, teda už po zážitku s pracovným zošitom začíname s matematikou, kedy používam obyčajnú bavlnku alebo vlnu. A čo vás napadá, že čo tam asi žiaci mohli robiť?
Perfektné, áno, rovná čiara, krivá čiara, uzavretá, otvorená. Ďakujem, uhadli ste to. Plastelína, myslím si, že to nepotrebujem komentovať. Hej, opäť rozvíjajú si deti svoju jemnú motoriku, rúčku a deti to majú veľmi radi. Ak máme pocit, že nás to oberá o nejaký čas alebo proste, že nestihneme prebrať to, čo potrebujeme, to vôbec tak nie je. Vráti sa nám to presne opačne, že čo do nich investujeme, tak tie deti nám to potom oplatia. No a spomínaná aktívna matematika. Na tejto fotografii už je aktívna matematika priamo v procese, to znamená, že deti si otvoria pracovný zošit a úlohu, ktorú buď ja uznám za vhodné, alebo vyčítam v metodike, že môžem si ju zrealizovať na hracej doske, tak si ju takto zrealizujeme, deti si to zmanipulujú, znázornia, pracujú vo dvojiciach, každý má otvorený teda pracovný zošit, aktívna matematika si nájde miesto na tej lavici a pokračujú ďalej a zapisujú si to potom do pracovných zošitov. Každé dieťa vyplňa tú úlohu inak. V pracovnom zošite, okrem teda toho sivého podkladu a jednotlivých úloh, nájdeme aj žltú časť dole. Moji žiaci si to nazvali okrajovka. Autori využívajú alebo používajú názov okraje. Mne sa páči okrajovka. Okrajovka je rozdelená na ľavú a pravú stranu. Na ľavej strane sú reťazovky, ktoré sa postupne gradujú v tom 1., 2. a 3. zošite z pochopiteľných dôvodov. Kdežto na pravej strane sú tie reťazovky také trochu iné. Sú označené nejakými piktogramami, buď pokračuj ďalej, alebo opakuj, alebo je tam žiarovka, teda že vymýšľaj. Toto je parádny moment práve pre tých, ktorí majú radi logické úlohy, kedy sa môžu istým spôsobom zviditeľniť. No a nachádzajú sa tu ešte aj úlohy. Na tej tretej fotografii je tam úloha pod číslom 5. Je tam hviezdička. To sú úlohy, ktoré by sme v žiadnom prípade nemali dávať na domácu úlohu. Pretože sú to úlohy, kedy sa chcem s žiakmi v dobrom slova zmysle pohádať, kedy ich chcem vyzývať k tomu, aby mi poskytovali riešenia a nie, aby som s tým zamestnala rodičov, že teda čo to tam máte. Je to úloha, ktorá je preto označená hviezdičkou a prosím, zapamätajme si to, aby sme takéto úlohy riešili v škole a aby sme tam objavovali a bádali, aby sme si aj tú príjemnú atmosféru toho hľadania užili. Moja veľmi obľúbená úloha je úloha s jablčkami, pretože si ju tiež viem krásne zrealizovať najprv s aktívnou matematikou, teda predmetná manipulácia. Potom prichádzame do tej obrazovej, kedy deti už tie jablčka zakresľujú a potom zapisujú číslami. Na dolnom obrázku máme už spomínané príšerky, šiša, myša a zlíša, pretože v istom momente sa objavujú to, čo ste možno, že teda poznáte prvácké učebnice vo vyšších ročníkoch, tak je tam taká opakovacia strana milá žiačka, žiačik milý, vyskúšaj si svoje sily. Toto sa už teda objavuje aj v týchto prváckých zošitoch, kedy sa žiaci môžu sami otestovať, ako zvládajú dané učivo. No a na samom spodku strany je priestor na formatívne hodnotenie, kedy si oni vyberajú teda príšerku, ako sa momentálne cítia. A formatívne hodnotenie vieme, že momentálne je veľmi zaujímavou témou a v neposlednom rade je veľmi dôležitou. Blížime sa k záveru mojej prezentácie. Za mňa je to naozaj veľmi príjemný, moderný a atraktívny pracovný zošit, ktorý je v súlade s aktuálnou reformou vzdelávania, má oficiálnu doložku, mne ako učiteľke poskytuje tematické plány v 4 aj 5 hodinovej dotácii, nie len vo verzii PDF, ktorú si viem vytlačiť a môžem do nej nakúknúť, ale aj vo verzii v Exceli, kedy si to viem iba jednoduchým klikom preklopiť do svojho EduPage. Poskytuje mi už spomínanú veľmi detailnú a podrobnú metodickú príručku, poskytuje mi superschopnosti, ktoré verím poznáte, a novú nálepku s mačkou mňaukačkou, kedy si viem svojich žiakov oceniť. Ja vám ďakujem za pozornosť a nelúčim sa s vami iba ja, ale aj Šišo, Mišo a Zlíšo. Dovidenia.